Žilinskej galérii Soho sa uskutočnila dlho očakávaná vernisáž výstavy slovenského maliara, grafika, sochára a ilustrátora Miroslava Cipára s názvom Spomienky. Vzácnym hosťom výstavy bola vdova po majstrovi Vilma Cipárová. Výstava, ktorá dnes bude otvorená, je pre mňa absolútna vzácnosť, pretože Miroslav Cipár je jeden z autorov slovenského výtvarného umenia, ktorý je absolútne európsko aj svetovo zaevidovaný. A tento človek pred 2 rokmi mal vystavovať v tejto našej galérii. V deň tej výstavy, dokonca aj hodinu presne 18:00 zomrel. To znamená, k výstave prichádza s oneskorením a mali sme obrovské šťastie, že zamestnanci, pracovníci na čele riaditeľa Kysuckej galérie v Ošťadnici vybrali zo svojich zbierok túto reprezentačnú podobu tohto človeka. Videla ho už aj manželka majstra, ktorá je prítomná. Bola nadšená, kde sa tieto veci zobrali a tak ďalej. Takže je to skutočne obdiv nie len galérie, aj môj osobný, lebo je to založené na tom, že táto výstava konečne uzrie svetlo v galérii Soho. Miroslav Cipár zalovil vo svojich genoch, vo svojich mentálnej pamäti a vlastne celá jeho tvorba je nesená touto minulosťou. Je to veľmi inšpiratívne, je to až živočíšne, je to intuitívne, má to v sebe ako obrovskú hĺbku a prežitého, ale zároveň tušeného. A on sa nebal vydať touto cestou z minulosti do budúcnosti. Je to nesmierne kreatívny človek, ktorý sa nebal ani svojich andelov, ani svojich démonov. Vykreslil ich. Diela Miroslava Cipára, ktoré galéria Soho predstavila svojim návštevníkom, zapožičala zo svojich zbierok Kysucká galéria v Ošťadnici, ktorej spoluzakladateľom bol práve Miroslav Cipár. Tak Miroslav Cipár je jedným z našich veľkých mien slovenskej kunsthistórie a slovenských dejín umenia. Jeho tvorba je obdivuhodne rozsiahla, siaha od drobných grafík, ilustrácií, kresieb, malieb, ale aj svoch a medailerskej tvorby. Jeho aktivity zasahovali aj do reklamnej tvorby a animovaného filmu. Je to neskutočné, že toto jeden človek dokázal obsiahnuť na takejto veľkej úrovni. Samozrejme na tejto výstave nebolo možné prezentovať všetky teda artefakty z týchto rozdielných oblastí a snažili sme sa tu teda dostať také tie najdôležitejšie míľniky v jeho tvorbe a také najcharakteristickejšie práce z jednotlivých jeho období od 60. rokov až po prvé 10-ročie 21. storočia. Možno takým ťahákom bude jedno z jeho najväčších plátien, ktoré sa volá Zem zasľúbená a ktoré tvorí pandant k obrazu, ktorý sa volá Sem sa teš. A tento obraz je v zbierkach Galérie mesta Bratislavy. Tieto obrazy namaloval na pripomienku alebo poctu semetešskej tragédii, ktorú ako jediný prežil otec Miroslava Cipára. Rodinnými priateľmi Miroslava Cipára boli manželia Feldekovci. Na vernisáži predstavila jeho obľúbené piesne šanzonierka Katarína Feldek. Tak na vernisážach spievavam, som na ne pozývaná, našťastie, veľmi ma to teší. Ale čo sa týka vernisáží s Miroslavom Cipárom, tak s ním osobne som absolvovala niekoľko jeho vernisáží a výstav. Dokonca chodieval s nami aj autom častokrát a piesne, ktoré som spievala, už poznal aj naspamäť, mal medzi nimi aj svoje obľúbené a vždy sa dával vzadu za otcom. My sme si tie piesne spolu púšťali v aute a spolu sme si ich aj s Miroslavom Cipárom spievali. Áno, takže toto bude pre mňa taká príjemná spomienka, aj keď teda smutná, keďže Miroslav Cipár bohužiaľ už medzi nami nie je. Ale bude to pre mňa taká spomienka na chvíle, ktoré som s ním mala česť stráviť.
Miroslav Cipár sa narodil v kisuckej osade Semetéš v časti obce Vysoká nad Kisucou. Pochádzal z rodiny živnostníka Štefana Cipára, jediného preživšieho semetéšskej tragédie z roku 1945. Kisučanom je dodnes známa autobusová zastávka na Semetéši s názvom Pod Cipárom.